Just a castaway, an island lost at sea. Oh. Takže čau, Juraj. Čau. Mňa by zaujímalo, prečo si sa v spevackej súťaži rozhodol zmeniť text pesničky frázou Olíš mi gaštany? Tak ja som samozrejme chcel, ja som si robil z toho najprv srandu. Niekde v šatni ja si vždycky mením a vymýšľam rôzne texty a robím si z toho takým spôsobom nejaký. Takže robil som si najprv z toho srandu v šatni a keď to počuli ostatní, tak sa na tom strašne zabávali. No a keď to počul Rytmus, tak mi hovorí, že toto tam proste musíš dať, že to bude super. A ja som samozrejme chvíľku váhal, lebo ja som, ako ty ma poznáš, ako seriózneho človeka. A ja nerád samozrejme akože robím nejaké dvojzmysly. Ale samozrejme, nakoniec sme to urobili tak preto, aby sa o tom hovorilo, aby sa to niekde riešilo a aby bola sranda. Tak mňa by zaujímalo, akými slovnými postrehmi ťa oslovujú známi, priatelia, rodina? Že akými slovnými postrehmi? Myslíš, že mám povedať, že oblíž mi gaštany? Napríklad. Čo známi ma tak neoslovujú, ale pomaly sa to, ako tá reakcia na to celé vôbec nebola taká rýchla, ale stále to ide viac a viac. Už dokonca som videl začalo frčať nejaké video, ktoré si niekto zostrihal, kde je iba tá fráza z toho celého a nakoniec to celé spomaluje, ale hlavne deckám sa to páči, ktoré dúfam nevedia vôbec o čo ide, lebo nie, že dúfam, však nejde v podstate o nič, to je úplná hovadina. Takže je to také funny, ale známi ma tým neoslovujú. A spoznávajú ťa ľudia na ulici, vedia, že aha, to je ten náš spevák z Hlas Československa? Vieš čo, spoznávajú, ale iba na kapitána nálepku 41. Inde nie, hej? Inde nie. OK, takže určite ťa prostredníctvom sociálnych sietí spoznávajú faninky. Ako to vníma tvoja manželka? Tak moja manželka sa samozrejme z toho nesmierne teší, pretože každá faninka do našej rodiny je veľké plus. A ona tomu rozumie, však to sú normálne veci úplne, ktoré v podstate riešime celý život, niekedy menej, niekedy viac, teraz samozrejme viac, ale keď si muzikant a spevák, to vždycky to musíš hrať na tie baby, ne? A ako to vníma Jurajova manka? Tak moja manka to... Neviem, ešte som sa s ňou o tom nebavil. Ako by si reagoval na to, keby ti jedna z faniniek ponúkla cestu okolo sveta? No už také bolo. A čo si povedal? Že môžeme ísť zajtra ráno hneď. Ale nie, nebolo, srandujem samozrejme, cestu okolo sveta mi ešte nikto neponúkol. Ale neviem, ako to myslíš. Ako to myslíš, akože konkrétne ísť na cestu okolo sveta, alebo myslíš tú službu, ktorá sa ponúka v erotických salónoch? Myslím tým cestu okolo sveta. Možno v tom môže byť aj ponuka, čo sa týka erotických salónov. No tak tie erotické salóny určite nie, pretože som ženatý a milujem svoju rodinu. A druhá vec, že okolo sveta by som samozrejme, vieš čo, ani by som už moc nechcel, že som akože bol dosť dlho preč, takže keby to bol niekto zaujímavý, tak by som na to reagoval, ináč je to dosť debilná otázka. Tak Juraj, chcem sa ťa opýtať, ako robíš to, že máš vždy tak strapaté vlasy? Tak s tým sa musíš už narodiť, vieš, no. S tým sa musím narodiť. Ako si predstavuješ tvoju hudobnú kariéru? Aká by mala byť? Čo chceš, aby bolo na nej to, čo ľudí môže zaujať? No tak moju hudobnú kariéru si predstavujem tak, že hlavne bude robiť šťastného mňa, moju rodinu a všetkých okolo. A chcel by som to vlastne robiť prostredníctvom mojej vlastnej tvorby hlavne. Nechcel som moc hrávať tie prebraté veci. Chcem ísť do vlastnej muziky, čím ďalej tým viac, až nakoniec by som bol rád, keby som robil len to. Takže vlastná tvorba. Tak ja by som sa ťa rada opýtala, ako ťa oslovujú tvoji priatelia? Tak samozrejme, väčšina ľudí ma volá normálne mojim normálnym menom. Aké je tvoje meno? Však Juraj Zaujec. A moje meno Juraj teda, Zaujec je priezvisko. To si vedela, nie? Vidíš, koľko noviniek. No ale mám samozrejme prezývku od detstva, ktorú ale poznajú len takí moji fakt najlepší kamaráti a tak ma aj volajú. A to je, že Hopso. A prečo práve Hopso? Pretože keď som mal asi 13 rokov, tak sme liezli tam na to Levický hrad, čo tam je vzadu. A môj možno, že najlepší kamarát, môžem povedať, Jan Ukrop, ktorý je proste vojak z povolania. A mi tú prezývku dal preto, lebo som odtiaľ spadol
Niekde mi lezli, spadol som, zlomil som si ruku. Ale to sme nevedeli, že je zlomená ruka ešte, ale keď som padal, tak on tvrdil, že to proste úplne, že som to tam nejakým spôsobom hopsol a odtedy akože ma začalo volať hopso. Ne, potom nejak sa to začalo viesť, že s tým. Takže to je taká zábavná prezývka. A v Hlase Československa ti ešte nikto nedal žiadnu prezývku, okrem toho, že máš prezývku Hopso? V Hlase Československa mi, aspoň teda neviem o tom, že by mi tam niekto dal nejakú prezývku. A neviem, dúfam, že to nebudú gaštany. No. My sme však ale počuli ešte o jednej prezývke. Prezradíš nám ju sám? No ale, ako myslíš tu, že buongiorno a toto? To myslíš? No tak ale to je už taká vec, že to samozrejme nikto akože súvisle so mnou nepoužíva, ale mám jedného dobrého kamaráta, ktorý žije v Nemecku, už má cez 60 rokov a proste chodíme spolu niekedy hrávať a on je taký veľký vtipálek a keď sme boli hrať niekde v zahraničí, tak on raz ráno prišiel, ja som sedel už na káve a on namiesto buongiorno povedal, že John Porno. Tak akože zasiali sme sa a potom mi povedal, že to by mohlo byť tvoje umelecké meno. Ale nemá to nič spoločné s tým, ako sa chovám, samozrejme, pretože nič to nemá s tým pornom, ale skôr s tým bornom. Takže on tvrdí, že by som si mal dať jednoznačne umelecké meno, že John, a nie, že porno, ale borno. Lebo keď to povie, že John Porno, tak je to také, no. Ale ja to nepoužívam. Kde má zapustené korene tvoje ego? Moje ego? Však vo vlasoch. Čo ja viem, fakt neviem. Neviem, ako to myslíš? Že kde má zapustené korene? Tak pôsobíš ako sebavedomý muž, tak čím to je? Čím to je? No tak ty to sama dobre vieš, že pokiaľ by si to dávala na nejakú strašnú skromnosť, tak by ťa celé tú situácie, hlavne v tých médiách a ten celý humbuk, ktorý napríklad teraz nastal, dajme tomu, alebo nastáva stále viac a viac, tak ťa dostane úplne. A ono je to v podstate na jednej strane aj dôležité na to vystupovanie, to znamená vedieť sa postaviť pred ľudí, veriť si a veriť tomu, že to tam proste dáš. A druhá vec, že čo je pre mňa teraz novinka, lebo som doteraz nebol nejaká známa osobnosť alebo čo, alebo neviem, čo som teraz, ale každopádne sa niečo deje viac, tak je to taká aj ako keby ochrana pred tým celým, keď ti niekto chce vstúpiť do toho súkromia, je to trošku také, vytvára to takú, podľa mňa aspoň takú trošku bariéru medzi tým, dajme tomu, že bulvárom, alebo niečím takým, kto ti chce narušiť tvoje súkromie a medzi tým tvojim, čo si chceš akože nechať, čo si chceš pre seba. Neviem, či som to povedal správne, ale asi mi rozumieš. Pôsobil si aj v Japonsku. Čo by si odkázal pre Levičanov prostredníctvom Levičan portál, niečo po japonsky? po japonsky? Ja som už zabudol po japonsky, to už bolo dávno. No, tak ja by som odkázal určite niečo Japoncom akože? Levičanom po japonsky. Levičanom po japonsky, aha, lebo chcel som povedať niečo Japoncom, vieš. Môžeš aj Japoncom niečo odkázať? Čo sme to hovorili, no, tak ja by som Levičanom po japonsky odkázal, že arigato gozaimashita. A ešte nám prelož, čo to znamená? Že ďakujem veľmi pekne a chcel som ešte dodať, že za nejakú podporu, a to už povedať naozaj neviem, lebo som to zabudol. OK, ďakujem. Pre portál Levičan Dominika Totová. Čavec.